Guten Abend, guten Tag, meine Damen und Herren. Äh eh, sind hier? Und uh, du bist der der de, uh, da da da. No, chlapci de, a deвчаta kapitolni, eh, ukážeme si eh, hru s tzv. loďou Hindenburg, Hindenburgovou. Tu som dostal takto rep reply, že zbierame replye odkade koho. <líždajú> Počkej. Minul <kým> som točne vypol zvuky na Shikishimu. Tak teraz na Hindenburga zvuky zapneme trošku. Tak, aby trošku hrálo. Aby vám to hrálo na pozadí. Počeš hlas? Počeš hlas? Ja som sa, ja som sa pôvodne chcel teda akože prilásiť na Superstar. Ale, ale keďže som sa bál, že mi Palo Habera povie, že to si môžem spievať akorát tak doma v ešte aj to potichu, aby ma nezažalovali susedia, tak, tak som sa radšej teda akože e, som si našiel na Google lode a venujem sa lodiam. To mi ide rovnako ako môj spev, keď to môžete vidieť môj profil, takže je to v pohode. Preto si zač začínam pýtať replay od ľudí, ktorí to aspoň vedia hrať. No takto. Hindiasek na desenie. E, velice ultra super dobrá lodička, e, ja som sa celkom zamýšľal nad tým, aké replaye budem uverejňovať a aké replaye uvereňovať nebudem. Pretože som si celkom istý, že pokiaľ je človek e, od prírody kemper, takzvané, tak e, je to dosť také, ako keby, že je nezaujímavé, pretože nakempiť s akoukoľvek loďou v podstate damage a není až taký zásadný problém. Tuto musím povedať, že Peťko poslal replay, teraz som fakt prvýkrát som ten replay pozeral ešte pred tým, ako ako teda som ho začal nahrávať, takže videl som ako zahral. Musím, musím povedať, že veľmi sa vám to bude páčiť, toto bolo akože fantastične zahrané, to samozrejme uvidíte. Nestihol tu prebiť Apečka do toho Neptúna. Má tam stále tie hečka nabité, Každopádne je veľce dobrý pokusneť zo štartu, zapaliť aj Montano a Izumo, pretože Hindenburg má obrovitanskú výhodu v poslednej dobe a v poslednej mete, ktorá v tejto nastala. A to je tá, že vďaka všetkým tým buffom, ktoré dostal ako v podstate desnový krížnik, ktorý sa až tak veľmi nehráva, alebo nehrával ešte niekedy možno pred pol rokom, rokom, a veľmi na to trpel, že aj napriek tomu, že Hindenburg je výborná skola lodička tak ale v zásade oproti tým novým, ktoré prišli ako Venecia, kým nebola ešte donerfovaná, uh, kým uh, došiel Stalingrad a podobne, tak Indias na to veľmi veľmi trpel. Takže dostal nejaké tie buffy, kým ma a podobne a veľmi veľmi mu to pristane a svedčí. Peťo všimol zase Neptúna. Mm. A pečkový výkrm bude? Oh, 26 doma. Neptún PL303 drží lineu. Pro, proč by ako ne, prvýkrát sa mi to páčilo, dajme aj druhú, no škoda no, škoda že mu nevyšlo, tro o, o milimeter to posunú ďalej, už by ten Neptun bol na pravde božia v prístave. Teraz mu niečo trošku priletilo, Beťkovi, každopádne Montanka chytila oheň a normálne kdive sa na to, máme 16 minútu 46 45 a Peťo už má 74 tisíc, to je akože celkom taký, že e, fresh popiči start, by sme to nazvali, hej, FPS, <laughs> keď ste náhodou nevedeli, čo to teraz znamená, skratka FPS, tak je to fresh popiči start, no, takže, ako je to fajn, super, 4 lode, ja, ja strašne nemám rád tento skill, 5 lodi na ňom mierí, páne bože, ó, už len 4, Ten, inak tento skill sa volá, že prioritný cieľ, ja osobne ten skill nenávidím. Pretože táto panika, keď na teba mierí proste viac ako 4-5 lodí, kámo, to je proste čistý hnúvač. Peťo skúša naslepo do smoku na toho, na toho Neptuna. Jakože, lebo však poliak, ne? no ale toto je cheater. Tak toto je teda cheater. jaká rada kapitána, dobre. Hej, to by, to by som, toto by som považoval za veľmi skúsený výstrel. Toto bolo hodne, hodne pekné, hodne krásne. Očakával by som v čete nejaký, nejakú tú o tom, jak ťa hinde zabije do smoku, ale... Neviem, musíme pozerať či možno, možno, sa náš polský gulomečík z Neptunu ozve. Každopádne, uh, neviem, kde som skončil, v akej niti, čo som rozprával, teraz som v riti. Uh... Musím, musím akože fakt uznať a kvitovať, pozrite sa na tú srandu, ja viem, že vy si to možno nevšímate, ale veľmi vám odporúčam sledovať celý čas hlavy spodný loch, ak, ako sa hrá Peťo s tou rýchlosťou na tom Hindenburgu, tomuto sa presne povie, že kajte nie, on tým, že stále, alebo takto, že stále, ne, skúsim použiť taký ver, že neustále, mení rýchlosť, stále ide chvíľku dopredu a posunie sa, zastaví, posunie sa, zastaví, tak tie nemácké lode majú celkom slušne veľký problém o trafiť. Zober si, že máme 14 minútu 50 sekundu, Peťo má stovku na stríľanú, ale čo je podstatnejšie, má odtankovaný 1,4 milióna, má odtankovaného práve vďaka tej Salve z Montany, už je to 1,6 milióna a to máme len za prvých 5 minút hry, hej. To znamená, keby aj v tejto chvíli zabili, už aj keby v tejto chvíli zomrel, tak práve predvietol v podstate už v tejto chvíli ide o super unikom výkon, pretože máš 120 tisíc damage, máš tam kill, máš to natankované, už v tejto chvíli by si to mohol vypnúť, nechať sa zabiť a ja, odísť do prístavu. <coughs> Ale Peťo ako správny farmár Hindenburgovi, tzv. Kain Šmetke, si proste povedal, že keď sme takto pekne začali, však čo by sme nepokračovali. Jako je ja vám to snad jasné, že inak by to video nebolo. Ja som povedal, že musí tam byť niečo velice fajné, velice zaujímavé, zase pozrieť sa ako mu tá rýchlosť nenápadne, na chvíľku mu stúpla. A zase proste trošku sa posunie dopredu a zase to pôjde za chvíľku dozadu. Schválne. Wow, klebrík nám detonoval. Tak toto sú mi. No divaj sa, Neptuna do smoku, apečkami len tak lieda bolo. Do toho ti detonuje proste ten Kleber, len tak lieda bolo. Vystrelíš prvú na Montánu, len tak lieda bolo a ďalší ohník. Mm -hmm. To proste, ako keťa, ťa má rado RNG, a ty ešte aj vieš, ako hráš loďou. To je proste pecka. Pozri sa. Železný úder aktivovan. Kto náhodou neviete, čo, čo, to znamená a čo to značí, to znamená, že na lodičke sa nám nachádza kapitánik Günther Luthens a Peťo práve dostal brutálny skrátený reload. Teraz sa pozeraj, koľko mu bude nabíjať tie hlavné dela. Je to 7,5 sekundes. neviem, či tam má adrenalín alebo nemá, ale je to tam vidne, ako mu to 7,5 alebo 7,6 odratáva. Je to, toto je práve tá obrovitanská výhoda. Nemci dostali nového kapitána. Kto ho ľudia nemáte a kto ho náhodou používate len na sekundárky na GK, Tirpicovi, hocikde inde, ja vám presne odporúčam okamžite toho kapitána prestavať a prerobiť a rovno ho narviete na Hindenburga pokiaľ máte Hindenburg. Ako Hindenburg s tým kapitánom je proste číre peklo pre enomácké lode. Číre peklo. Strašne sa mi páči tento herný prejav absolútne nekempi za ostrovom, je na tom mori, normálne hrá sa s tou rýchlosťou. Zasa mu vystúpala rýchlosť, vidíš tak, zase spomaluje tú rýchlosť. Normálne doslova otvorené more. akože ve veľce pekne, pozri sa rovno kontroluj z tej granátiky, kedy na ňo letia a otočí sa. Ako toto musím fakt uznať, že toto bola presne hra. ja som sa na to pozeral. Uh, na tom, na tom replay, že čo to teda zahrala, hovorím. Hm, takto nejak si predstavujem zahrať Hindenburg, Žiadna, žiadna, kempárna, žiadny autista, ktorý si nechá napaliť 170 tisíc za akože oni ste nevšimne. Proste Peťo ich tu upaluje, oni sa snažia jeho celý čas dojebať. Veľice pekne sa vyhýba zatiaľ tým strelám. Je pravda, že <coughs> ona v podstate ste stále krížnik. ona fakt stačí, keď nejaká enemácka bitevka by si trošku na vás počkala. Tuto, tuto už je v takej tej nemilej pozícii, pozí sa na to. a napravo. Teraz Izumo má úplne až brutálne broadside. Uh, za tým Izumom je enemácky Hindemur, ktorý sa snaží teda akože Peťa šupnúť. Už teraz to pálí Izumo. Už máme natankované 2 milióny, chvala Bohu, Izumo to prepadlo, Peťo dostáva medailu, spojne to živá pohroma. To máme akože 11. minúta 22. sekunda. V preklade to znamená, že máme necelých 9 minút odohratých z a on už má 200 litrov a veľkú ráži do toho. Práve nabela veľká ráža na ono bohužiaľ z replayu není vidno tú medailu takisto po, ako keď hráte normálne, že vám rovno medail ako keby do pravého horného rohu, to je, to je vidno až potom vo výpise po hre. Takže z replayu fakt uvidíte len v ľavom výpise, že keď dostanete nejaký úspech hrdinský, že vám tam automaticky pri, ho pripíše. Montanka sa tam ešte uhasila pre istotu prvý honík, pretože ona mala asi normálne, ako málo ju ten Peťo upaluje, tak akože poďme zahasiť aj prvý oheň pre istotu, aby to mal ľahšie. 2,3 2,38-2,4 milióna odtankovaného. Na montánku nám to letí. Viem, viem, že Peťo sa určite snažil zapáliť, pretože to vieš, keď sa ti byte v kauha ja ako úplne presne vieš, kam všetky tie salvy a kam tie granáty budú sledovať, aj keby ťa to malo stať život. Pretože vieš, že to je proste masívny demič, teraz nabehne tým ohňom. A samozrejme ešte k tomu neuhasiteľným, nakoľko tá oprava bola práve použitá na prvý oheň. Práve preto sa tie prvé ohníky nehasia do toho ešte hindiasek trošku požužláme. Ježiš, že velice krásne to zahral, ty vole. Normálne sa nad tým rozplývam, pretože strašne sa mi totiž to páči, keď uh, doslova človek ovláda dobre svoju loď, rozumieš? To, to presne znamená, ja neviem, videli ste, keď som dával video, kto to nevidel, chodte sa pozrieť, ako to zahral Rímer, a to zahral Burginiu, chodte si pozrieť video z uh, Rusyho Shikishimov, proste Rimer presne vystihol tú Burginiu, spravil s ňou v podstate to, čo mal, to isté Rusi, takisto pozná tú loď, vie, čo má, vie kam má strelať. To sú proste úplne na pohodičku hry, keď ty sedíš v niečom, čo ti doslova sedí a baví ťa to hrať, tak tá hra je absolútne fantastická pre teba. A nehovorím, že sa veľakrát podarí kombinácie dať 300 tisíc za každú hru. Jako určite nie. Ale, ale každopádne ten herný prejav a ten herný zažitok, ktorý v podstate budeš mať ty sám z toho hrania, je stokrát lepší. Máme tam tretí kill, ešte stále Peťo žije, ešte stále tá Montana, ktorá už potom prestala normálne streľať, lebo už to dlhšie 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 neletelo. Montanka zase ďalší hodník, zasa uhasený. No animáciu už majú chudáci len dve lode a to, to máme niečo, 11. minúta hry, animáci chudák už len dve lode. Peťo, Peťo sladkých 266 tisíc, 3 kg toto už není ani že Super Unicum, toto že je Ultra Super výkonu, v tejto chvíli, akákoľvek lot by to bola. To bude úplne jedno, či by to bolo DD, letadlovka, bitevka, čokoľvek. Tak máme prirátaných 270, zasa ďalších 9, apečkame do nadstavieb. Ono to hodne hodne boli. ten hindez má veľce krásne tie dela, veľce dobré granáty a fakt tá trajektória je pecká. Teraz keby som podal do ešte hodník, tak verím, že aj 3 lečka tam budú. No uvidíme, či s tým vyfarmiť 300, alebo ne s tým vyfarmiť 300. Človek mu to normálne doslova že žela a praje, aby tam 300 večky nabehli, pretože má 290, takže bolo by to hodne príjemné. Je tam ohník 2890 základný nemyť so ohňom, ten je neuhasiteľný. Nebude mať tak skoro tam monta na opravu, takže easy, easy clap. Máme 299 a ešte nám to zahorelo, 299, 959, 300, jó! A Montan dead. Výborne, 301 tisíc. 000... Doufám, že schnieš Montana Dead a tri kepy za nami normálne po... Díky Bohu, zvládli sme to. Díky Bohu, zvládli sme to. Ja musím povedať, díky Peťovi za takýto popíči replay. Tá hra dopadla takto, tu je to aj s medalami. Spojenec, živelná pohroma, první krev a do toho veľká ráže, nakoniec 4 kg, 15 ohňov, veľmi dobrý pomer ohňov v počte na vystrely, bohužiaľ je to o skôr o RNG tie ohníky. Takže tu by sa nedalo veľmi povedať, že v podstate e, dobre si to zapaloval. ako pekný RNG do ohniky, ohníky, je to akože fakt slušné. Je vidno, čo sa stane s tým Gunterom Lutensom, ako náhle na nabehne aj tá železná vúle. A to proste, ten počet granátov, ktoré trafia nemá lode, je absolútne úžasný. Výsledok 301 tisíc a koľkoľvek geniálny, o to viac, keď nejde o bitevku, ale ide dokonca o krížnik a nebolo to zvykempené spoza ostrova. Fakt hral to tak, ako to hrať mal, takže toto bolo hodne, hodne krásne zahrané. Skoro 3000 base expov, takisto trošku sa v tejto chvíli divím, že nej to nad 3000, pretože je pravda, že boli tam nejaké osmičky, tým pádom desinovalo lode top tier, ale... Ja osobne, ako by som sa na ten Wargaming pozrel, Poď sa druhý pod ním, 1500 expo a to je Lightning, ktorý má vybustené XP len kvôli tomu, že osmička, pod ním sú až desiny, to znamená ten Lightning zahral povedzme, nemusel ani veľmi extra dobre zahrať na no to, aby mal takéto skore, pretože on dostane automaticky niekoľko percentný boost za to, že je low tier proti top tierom, takže toto je, tu by som fakt čakal 3000 base expov, nechápem kde sa stále, čo sa deje poslednom dobu s tými base expami, ja si myslím, že takéto hry predtým boli ocenované 100 viacej, tu je vidno kompletne aspoň taký ten základ to, kde čo napal na tej samotnej montány, kámo, tá po ňom šila jak blázen, 124 tisíc. Je ako celkový potenciálny damage odtankovaného 2,6, slušné, ja si myslím, že keby do ňa strelala Montana, montána, prípadne som mu venovalo výzumu zo stredu mapy, tak asi ten potenciál trošku nastúpa. Každopádne 600 vystrelených granátov, 375 trafilo cieľ, požiare 15, dokopy na požiaroch 76 nahoraného, Není o čom. Na pečkách dokopy damage 80 litrov, úplne presne prepnuté, kedy mal. Tu, tu, fakt, tu nemám čo. Toto ma akorát mrzí, že Wargaming ho tuto neocenil trošku viacej. Každopádne výsledné skore, absolútne super. Osobne ľudia, takto nejako, mne sa strašne páči, keď takto niekto viete zahrať križník. Kto ho takto viete zahrať, máte fakt som dobre skore, hneď ho sem pošlite. Veľice rád to mám. Ja som skôr taký ten akčný typ bitevkára a všetkého ostatného, takže ja sa strašne moc teším, keď to, keď to ľudia dokážu s tými križníkmi. Takže ja som akože spokojnúčky za také hry. Peťovi strašne moc krásne ďakujem za predvedenú hru. Bolo to úplne super, dúfam, že vás potešil. A ja mu teda gratulka, fakt well played, good job. A, a díky, že ste sledovali vidíme sa, počujeme sa pri nejakom ďalšom videu, na streame sa vidíme, keď nezaspím, stalo sa mi to len raz, ale nebudeme sa k tomu už vracať nikdy, a tak no, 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 tak to som chcel všetko, viac k tomu nemám čo povedať, dobre, a tak to som chcel, že auf Wiedersehen.